Ahojte, zdravím všetkých fanúšikov nášho YouTube kanálu Techbox.sk. Sú zhruba 2 hodiny, štvrtok 26. apríla 2018. Ja sa chystám na tlačovku O2. Tá začína o 2:30. Schválne som si dnes nepozrel vôbec nič, lebo určite častokrát tie informácie o tom, čo operátori alebo výrobcovia predstavujú, unikajú. Ja nechcem vedieť nič, chcem byť prekvapený, lebo vraj to má byť veľká vec. Takže držte mi palce, nech to na 2:30 stihnem, pretože mesto Bratislave od rána úplne preplnené. Kdekoľvek sa dostať je veľmi ťažké. Ja verím, že to stihnem a budem vás o novinkách informovať včas. Podarilo sa mi prísť na čas, už som pri Skybare, kde bude tlačovka O2. Parkovanie v centre mesta za 4,5 eura na hodinu, to je ako za trest, ale nevadí, verím, že tie novinky budú stať za to. Ahojte, takže ja som tu s Lenkou z Fony.sk, ktorú som tu našiel, mám ju veľmi rád a Lenka spolu so mnou vylúštila takú prvú krabičku, ktorú sme tu mali za úlohu vylúštiť. Lenka, ty tušíš, čo tu dneska O2 pre nás chystá? Absolútne nie, nič som si nezisťovala, nechám sa prekvapiť a pak som zvedavá, že čo nám O2 predstaví. Ja takisto, vôbec som si nič nezisťoval, sám neviem. Tu sme vylúštili veľmi akože zaujímavú záhadu, najprv sme museli poskladať nejaký štvorec, potom sme museli uhádnuť skladbu, ktorú máme na piane zahrať. To nám následne otvorilo jeden menší trezor. To nám dalo indíciu na otvorenie ďalšieho trezora a výsledok bol, že sme našli tú pravú indíciu. Áno, ako bez Lenky by som to ja absolútne neurobil, to musím uznať. Vôbec nie, akurát som jej zavádzal a točil, ale Lenka, povedz tú indíciu, čo sme našli. Indícia zniela dostatok. Neviem, či to znamená dostatok volaní, dostatok dá, dostatok SMS-iek, dostatok všetkého. Ja takisto neviem, ale ten pás môže napovedať, že toto bude súvisieť niečo s roamingom a možno vôbec nie, možno to bolo len také akože, aby nás to trošku zmiatlo, ale dostatok bude znamenať, že naozaj niečo bude mať dostatok. Áno. Ja si myslím, že dát. Dneska všetci chcú dáta. Tak, dátová je doba, každý chce dáta. Pravdepodobne to asi bude mať aj ten dostatok dát, možno fakt dostatok všetkého. Radi sa necháme prekvapiť. Takže už vieme, čo O2 pre vás, hlavne pre vás, chystalo. Je to 5-gigový balík pre všetkých nových aj existujúcich zákazníkov. To znamená, že 5 giga dostane každý z vás, kto si ho nepožiada a má nárok. A to môžete mať aj nulový O2 Fair. Ak ste aj u iného operátora, vyskúšajte si sieť O2. Jednoducho zoberte si nulový O2 Fair na paušal, kde nebudete platiť žiadny mesačný poplatok. 5 giga dát vám O2 dá gratis. Táto akcia trvá do 30.6.2018 a ja sa ešte opýtam vlastne Igora Tóta, ktorý nám prezentoval tieto novinky. Vlastne čo ich viedlo k tomu, že takúto akciu zaviedli a možno vám o nej niečo aj viac povie. Takže sledujte ďalej. Ahojte, zdravím všetkých fanúšikov Techbox YouTube vlogu.
Čo sme dneska predstavili ako O2? Dneska sme predstavili nový benefit pre zákazníkov aj pre nezákazníkov a to je 5 giga dát v sieti O2 úplne zdarma. Zákazníci majú možnosť využiť tento benefit do 30.6. Čo to znamená do 30.6? Aktivácia tohto benefitu prebieha do 30.6, ale od momentu aktivácie zákazník využíva túto službu 30 dní na predplatenej karte alebo jeden celý fakturačný cyklus a jeden alikvotný fakturačný cyklus na fakturovaných službách. Prečo tento benefit spúšťame? My sme za posledné 3 roky veľmi intenzívne investovali do siete 4G, niekoľko desiatok miliónov a dneska tá naša sieť už je na takej úrovni, že dôverujeme si povedať zákazníkov a vyzvať ich na takú výzvu, poďte, vyskúšajte si našu novú veľkolepú 4G sieť, vyskúšajte si, čo to dá, vyskúšajte si 5 giga dát, čo je v skutočnosti dneska 5-násobok priemernej spotreby na zákazníka, to znamená, že naozaj sme im nadelili veľmi štedro a otestujte to a na konci tejto výzvy nám povedzte, či ste boli spokojní alebo ste boli nespokojní. Ak ste boli spokojní, veľmi nás to bude tešiť a samozrejme využívajte našu 4G sieť a šírte o nej dobré meno. A ak ste boli nespokojní a ste novým zákazníkom, tak bez problémov po tých 30 dňoch máte možnosť SIM kartu vrátiť bez toho, aby ste zaplatili čo i len cent navyše. Takže vyzývame vás v dobrom, vyskúšajte, veríme, že od najbližších dní už nikto nezostane s dátami na suchu. Vyskúšajte si 4G sieť s najväčším pokrytím populácie na Slovensku 93,56% populácie a vďaka tomuto máte teda možnosť sa neobmedzovať na žiadnej dátovej diete a robiť počas toho mesiaca s tými dátami v mobile to, čo budete potrebovať a to, čo budete chcieť. Majte sa pekne a ešte raz pozdraví fanúšikom Techboxu. Thank you.